Lucia, cítim, že by som dokázal o mnoho viac. Som o tom presvedčený ste chceli povedať. Ďakujem, ste láskavý. Láskavý. To je náš vzácný host. Prišiel až z ďalekej Arábie. Vítam vás. A čo vás k nám privádza? Vaše umenie a môj veľký túžba. Vaše umenie a jeho veľká túžba. Chcel by som vás, majstro, poprosiť, aby ste pre moju vlast složili chudobný dielec, ktorý by všetkým našim skladateľom tam u nás ukázal, ako sa má robiť dobrý hudba. Chce vás požiadať, majstre, aby ste pre ňoho zložili umelecké dielo. To ma veľmi teší. Ale čo keď sa tam u vás moja hudba nebude páčiť? Také, čo si vôbec môže nebyť. Prosím. Nemôže byť, chcel povedať. Áno. Po zajtrajšku odchádzam. Môžem si teda prísť prenoty? Budem mi cťou. Takže zatiaľ, salám alejkum. Prepášte, prosím, nerozumel som salám a čo? Salám alejkum. Alejkum? Už vôbec neviem, čo je. Vôbec nechápem, ako sa tí Arabi dokážu s takou rečou dohovoriť. Skladateľ svoje hudobné dielo naozaj zložil, arabský host si ho odniesol do svojej krajiny, tam ho naštudoval miestny orchester a na premiéru pozvali aj nášho skladateľa. Drahí priatelovia, som rád. Áno, že ste prijali môj pozvanie na váš premiér, majstro. Bola to ďaleká cesta, ale priznám sa, zvedavosť mi nedala. Čo vám nedala? Aby som neprišiel. Ale veď ste prišli. Ja sa čudujem, že vy tomu nerozumiete, ale to je vedľajšie. Dôležitá je hudba, tá je všade rovnaká. Áno. Ozaj, kedy začína koncert? Veď koncerta už začala. Čo? Toto, že je koncert? Áno, to je váš hudobný dielec. Toto, že je môj hudobný dielec? Áno. Veď ja som predsa zložil niečo úplne iné. Nebyť možné, hudobníci hrajú z vašich notov. No aha, toto byť váš originál. Môžete sledovať, no kúkala na to. Počkajte, veď vy to čítate odzadu. Ja čítam, jak oni hrajú. To je predsa jedno, hrajú odzadu. Prečo odzadu? Riadok predsa začína tu. Nie, riadok odjak živa začína tu vľavo hore. Nie tu. Majstro, na to sme pozabudli. Arabi čítajú aj píšu predsa opačne ako my. Mali ste im každý riadok nejako označiť. Ja, tak oni hrať opačne. Majstro, prosím vás, nahovoriť nikomu. Všetkým sa to takto veľmi páčiť a oni by potom boli veľmi smutné. Smutný.